Obi je známa sieť obchodov, v ktorej nájdete všetko pre vaše DIY projekty a prerábky. V máji minulého roka nás oslovili, aby sme im pomohli s uvedením novej aplikácie HeyObi na slovenský trh. Cieľom bolo získať stanovený počet inštalácií aplikácie a dostať aplikáciu do tých správnych rúk. My sme na Slovensku chceli byť premiantom v porovnaní s ostatnými krajinami, kde launch aplikácie prebiehal paralelne v rovnakom roku. Preto sme sa rozhodli, že Google UAC kampane optimalizované na stiahnutie aplikácií podporíme celým spektrom podpornej awareness a výkonnostnej komunikácie. Rozbehli sme spoluprácu s influencerkami, ktoré aplikáciu využili presne na to, na čo bola stvorená – plánovanie a realizovanie domácich projektov. Tieto série videí nám priniesli cez 1,5 milióna videní a zasiahli viac ako 330 000 nadšencov, ktorí sa dozvedeli o príchode HeyObi aplikácie a dôvodoch, prečo si ju stiahnuť. Verejnosť sme o aplikácii informovali aj pomocou banerovej kampane na významných hobby portáloch a sekciách, kde sme opäť dostali HeyObi aplikáciu do povedomia toho správneho šikovného publika. Neopomenuli sme ani výraznú komunikáciu na sociálnych sieťach formou série príspevkov, ktoré dosiahli cez 4 milióny zobrazení a kumulatívne zasiahli cez 1 milión Slovákov a Sloveniek. Všetky tieto aktivity nám zabezpečili široké povedomie o spustení HeyObi aplikácie medzi našimi cieľovými skupinami a aj medzi širokou verejnosťou a vytvorili ideálne podmienky, aby nám Google UAC kampane dosahovali excelentné výsledky, ktoré predčili všetky očakávania. Podarilo sa nám presiahnuť cieľ klienta v počte nainštalovaných aplikácií a dosiahnuť výsledky až na 150%. Vďaka všetkým podporným aktivitám sme HeyObi appku dostali presne do tých šikovných rúk, do ktorých patria aj obi produkty. Cena za stiahnutie aplikácie bola vďaka nášmu prístupu aj pri počítaní nákladov na všetku podpornú komunikáciu nižšia než v Českej republike. A to sme pritom pracovali s nižšími rozpočtami. Tomu sa hovorí výsledok.